Sobotnejšiu bohatú porciu zápasov Nike Handball Extraligy rozbehol v skupine Oligový pohár súboj dvoch zdolaných tímov uplynulého kola. Bojnice hostili modru a očakávaný vyrovnaný priebeh pretrvával len počas úvodných 18 minút. Domácich naštartovalo paradoxne vylúčenie Páleša, keď následne počas vlastného oslabenia odskočili na 2 góly. A keďže modra neskórovala neuveriteľných 9 minút, viedli pár minút pred prestávkou 14-8. V závere prvého dejstva ešte hostia pod vedením Davida Bernera a bez brankára Ochabu dotiahli na polčasových 15-11. Po zmene strán už udávali tempo domáci. Trpezlivou hrou v útoku a nekompromisnou obranou si vytvárali spoľahlivý náskok a do konca duelu sa nenechali vyviesť tempa. Naopak modrania v snahe čo najskôr ukrojiť z narastajúceho náskoku kopili chyby a dobrý výsledok sa im vzdialoval. Bojnice zdolali modru presvedčivo 31-23 a zapísali si tak prvé body do tabulky skupiny Oligový pohár, keďže ako 8 celok si nepriniesli zo základnej skupiny ani jeden bonifikačný bod. V ich drese excelovalo duo 8-gólových strelcov Patrik Krok a Martin Ďurejka. Za modru skóroval 6-krát Tomáš Čur, o gól menej pridal Marko Jurkovič. Vyrovnaných bol aj úvodných 23 minút duelu víťazov úvodného kola tejto skupiny. ŠKP hostil Nové Zámky, ktoré v závere sezóny okrem avizovaných posiel v nasledujúcom ročníku vygradovali formu, ako sa patrí. Kameň úspechu položili v závere prvého polčasu, keď zaťažili konto Bratislavčanov 4 presnými zásahmi v rade a do šatní odchádzali s náskokom 17-12. Vstup do druhej časti nevyšiel hosťom ideálne. Najprv prišli na 2 minúty o Kučeru, neskôr Tylandy nepremenil sedmičku. V 39. minúte znížil Pacek náskok Zámčanov už len na 2 góly, no postupne sa spornýho zverenci rozbehli a mali priebeh opäť pod kontrolou. Od 48. minúty prišli Spuchlákovci o vylúčeného Demka. Nepremenili sedmičku, po návrate bol Demko vylúčený tretíkrát v rade a teda dostal červenú kartu a aby toho nebolo málo, dvojminútový trest dostal aj Kdovec. Počas záverečných 7 minút skóroval ŠKP len jediný raz, zatiaľ čo Novozámčania trikrát a napokon vyhrali súboj o priebežnú líderskú pozíciu v skupine 29-23. Bratislavčanov potiahol 5-gólový Marek Mikeci. V drese Nových Zámkov sa o najviac presných zásahov postaral 7-gólový Mikuláš Kučera. Sobota priniesla aj meno prvého finalistu Nike Handball Extraligy. Stal sa ním úradujúci majster Tatran Prešov, ktorý vyhral semifinálovú sériu s Hlohovcom v najkračom možnom čase, a teda 3-0. Aj v treťom zápase série sa však Prešovčania trápili v prvom polčase, keď ich zrádzala koncovka, na čo mali veľkú zásluhu najmä kvalitní hlohovskí brankári Gálik s Ľubom. Po 15 minútach hry viedol Tatran 8-3 a do šatne odchádzali Antlovci s vedením 15-10. V druhej časti domáci zlepšili obranu, vďaka ktorej im vychádzali rýchle kontry a v 38. minúte po góle Rečičára narastol ich náskok na 10 gólov. V 48. minúte sa Hlohovec na 6 minút strelecky odmlčal, čo domáci využili na 8-gólovú šnúru, po ktorej viedli už 35-15 a postupový duel napokon vyhrali 39-19. Najlepšími kanoniermi boli 7-gólový Marko Antl na jednej a 5-gólový Vladimír Cvičela na druhej strane. Tatran v aktuálnom ročníku nezaváhal ani v jedinom súboji Nike Handball Extraligy a svoju víťaznú sériu v najvyššej súťaži natiahol na neuveriteľných 55 zápasov. Prešovčanov tak do začiatku finále čaká ďalšia dvojtýžňová prestávka, ktorú využijú na prípravu. Na meno svojho súpera v boji o zlato si budú musieť ešte počkať. Zatiaľ totiž v sérii medzi Košicami a Považskou Bystricou platí Môj dom, môj hrad a je nesmierne vyrovnaná. Po stredajšom domácom víťazstve Považanov 32-26 vyrovnali Strakovci sériu na 1-1 a v sobotu cestovali opäť do Trebišova, ktorý sa stal domovským stánkom Košičanov v play-off. V 8. minúte 3. súboja viedli domáci po dvoch hranách Hruščáka 5-3. Začiatkom 14. minúty sa však podarilo hosťom trojgólová šnúra, po ktorej viedli 8-7. V zápätí Hruščák vyrovnal. Považanov posadil na koňa dvoma gólmi Hozman, no v 17. minúte dostal priamu červenú kartu Bystrický a od tejto chvíle začali udávať tón Košice, ktoré sa postupne dostali do vedenia a po trojgólovej sérii ich náskok narastol 4 minúty pred prestávkou na 4 góly. Na polčasových 17-13 znížil Guardian. Náskok si Liptákovci udržiavali aj po zmene strán, v čom im opäť výrazne pomáhal famózny brankár Schejbal. Zlom nastal v 44. minúte, keď dostal červenú kartu za 3 vylúčenia Guzy a Valo priblížil Považanov na 2 góly.
6 minút pred koncom vzal situáciu do svojich rúk kanonier Hruščák, ktorý triom presných zásahov upokojil spoluhráčov. Tí sa potom v závere postarali o ďalšie 3 góly, aby na domácej palubovke zdolali Považskú Bystricu na vlas rovnakým výsledkom, akým s ňou prehrali v stredu 32-26. O najväčší počet gólov sa postaral 11-gólový Patrik Hruščák. 6 gólov nastrieľal do košickej siete Jozef Hozman. Košičania sa ujali vedenia v sérii hranej na 3 víťazstvá 2-1. Majú v rukách mečbal a už v stredu sa séria presunie do Považskej Bystrice, ktorá si bude chcieť vynútiť rozhodujúci 5. zápas. V sobotu sa bojovalo aj v skupine o 9. až 11. miesto, kde mala Šaľa voľno a vedúce Topoľčany pricestovali do Malaciek o 10 hráčoch. Záhoráci držali s hostiami krok len v úvode. V 16. minúte už Topoľčany viedli 12-5. V závere polčasu hostí pribrzdili vylúčenia, no napriek tomu ho s prehľadom vyhrali 18-12. Hneď v úvode druhej časti prišli Stachovičovi z Verencio jeden z pilierov obrany Dominika Gricha, ktorý za tretiu dvojku dostal stopku v podobe červenej karty. Ani tento fakt ich ale nepoložil. Naopak neustále bojovali a v 50. minúte po góloch Kováča s Prevajom dotiahli na 23-24. V tej chvíli hostia pritvrdili. 4 minúty pred koncom dostali dvojku Donoso a o minútu neskôr aj Filipeje, čo domáci využili a po presných zásahoch konečného s Prevajom vybojovali vôbec prvý bod v sezóne na palubovke, nakoľko 2 získali predtým kontumačne. Topoľčany napriek strate bodu zostali na čele skupiny. Najlepšími strelcami zápasu boli 7-gólový Lukáš Konečný na jednej a rovnako 7-gólový Francisco Ahumada na druhej strane.